Čaute, vítam vás tu Android Brother. Dneska sme tu pri videu, ako si stiahnuť Sony Vegas Pro verziu 11. Ja ho nepoužívam, ja používam Camtasia Studio. Takže, čo spravíme? Doma bude v popisku, všetko bude v popisku, čo je k tomu potrebné. To bude RAR archív. A keď si ho vyextrahujeme, dostaneme tento príčnok. Najprv si to nainštalujem týmto setupom, neotvárajme si to. Potom klikneme na Sony Vegas Pro Patch, dáme Sony Vegas Pro Patch, áno. Potom si nájdeme tam, kde sme si to nainštalovali vlastne, ja to budem mať lokálny disk C, program files, Sony Vegas Pro a dáme toto plusko a zase si to nájdeme. Lokálny disk C, program files a Sony a tu máme Vegas Pro a dáme crackný. Ja to nedám, lebo ja už to cracknuté mám. Takže potom klikneme na X. Viete, čo sú seriál kľúče a tie aktivačné kľúče, čo potrebujete. Tak to bude cez tu Digital Insanity Keygen. Kliknete na to a otvoríte si tento Keygen. A tu si dáte, kde hudba viem, Sony Vegas Pro 11 32-bit series. A tu máme serial number a activation number. Ďakujem, že ste pozreli toto video, dajte like a subscribe. Lúčim s vami Android Brother.